Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level zmiznutie. Vytvor taký program, aby elementy na tvojej stránke zmizli. Tým udivíš priateľov aj nepriateľov. Tak máme tu dve tlačidlá. Ukáž a skry. Zatiaľ nefungujú. Musíme pokračovať písaní programu. Ako už vieme, JavaScript píšeme medzi tieto dva tagy. Máme na stránke 3 elementy, tak musíme získať prístup ku 3 elementom. Na riadku 4 získame pomocou funkcie $, pomocou funkcie jQuery, to je skratka ten $. Mohli by sme napísať aj takto, že jQuery. Ale jednoduchšie je písať samozrejme $. Takže získame prístup k elementu, ktorý má ID show button. A to je toto tlačidlo s nápisom show. Získať prístup k druhému elementu, to je už naša úloha. Takže máme vytvoriť premennú skry tlačidlo. Alebo tlačidlo skrývania, to bude lepší názov. Skrývacie tlačidlo, pretože nebudeme skrývať tlačidlo, ale ten obrázok. Takže skrývacie tlačidlo bude funkcia $. A máme získať prístup k tomuto tlačidlu, ktoré má ID hide button. Takto by to nestačilo, ešte musíme pridať pred meno, pred ID toho tlačidla CSS značku pre ID, čo je tento hashtag, a musí to byť reťazec. Tak už máme prístup k tlačidlu ukáž, k tlačidlu skry. Máme prístup k obrázku. Tu je jeho ID. No a teraz funkciu ukáž element máme už pripravenú. Objekt image a metóda show ukáž. To je metóda jQuery, ktorá zapríčiní, že sa daný element ukáže. Funkciu skry element musíme napísať a chceme skryť obrázok. Obrázok máme uložený v premennej image, takže image a skry. No a teraz musíme pridať ovládač udalosti. Ovládač udalosti pre tlačidlo ukáž máme už pripravený. Ten ovládač udalosti pridávame pomocou metódy on, ktorá má dva argumenty. Prvým argumentom je meno tej udalosti. Chceme to ukázať pri kliknutí. A druhým argumentom je meno ovládača udalosti. To je funkcia, ktorá sa zavolá, keď klikneme na to tlačidlo, a zavolá sa táto funkcia, ktorá urobí to, že obrázek sa ukáže. Teraz pridáme ovládač udalosti pre toto tlačidlo. To tlačidlo máme uložené v premennej hide button. Pridáme metódu on. A chceme pridať ovládač udalosti pre udalosť kliknutia. Takže napíšeme reťazec klik a po kliknutí sa zavolá funkcia táto skry element. Píšeme len meno funkcie, nevoláme funkciu. To znamená, nepíšeme takto. Takto sa funkcia volá.
My tu dávame len meno tej funkcie. Tu máme štýl pre celé telo, zrovnávanie textu do stredu, pre tlačidlo. Šírka tlačidla je 25% zo stránky, teda štvrtina. Výška je 64 pixelov. Veľkosť obrázka je 50% zo stránky. Môžeme to vyskúšať. Takže tlačidlo skry. Tlačidlo ukáž. Skry. Ukáž. Hotovo. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili dve nové metódy, ktoré nám prináša knižnica jQuery, show a hide, ukáž a skry.